Čo je v tej fľaši? Voda. Páne, to je červené víno. Ó, Bože. Ježiš to urobil znova. Marek, náš syn si na výlet zbalil 15 pív. Povedz mu niečo. Synu, zbláznil si sa? Ty ideš bezo mňa? No čo? Ty jeden podliak, spal si s mojou sestrou. Ja som si vás pomýlil. Ako? Veď ja som brunetka a sestra je blondínka. Ale máte rovnaké priezvisko. Pani Žofia, musíte obmedziť alkohol. Pán doktor, mám 80 a vy chcete, aby som si začínala nové hobby? Vraj vás manžel podvádza so susedkou? Pane, ona má takú veľkú stodolu a ten môj má také malé kladivko, že jeho tam ani nestrčí. Jediné, čo môže, je pozerať sa. Čo si myslíte o Európskej únii? Myslím si, že únia je ako moja manželka. Akože pomáha, ale nechá ti peňaženku tenšiu a nervy v troskách. Čo by ste urobili, keby ste v lotérii vyhrali prvú cenu, jackpot? Urobil by som rekonštrukciu. A čo by ste prerábali? Nič, vymenil by som manželku za mladšiu. Bača, čo veziete? Seno. A prečo hovoríte tak potichu? Aby to kôň nepočul. Som vegetariánka s intoleranciou na laktózu na bezlepkovej diete. Čo si u vás môžem objednať? Taxík. Moje hodinky ukazujú, že nemáš kalhotky. Ale já je mám. Aha, tak to mi jdou napřed. Pani, dajte si tie nohy k sebe. Pohoršujete ľudí naokolo, je vám vidieť až do kuchyne. To vieš, že hej, ty blbec. A muchy mi pôjdu na melón, ne? Chceli by sme si prenajať izbu na 2 minúty. Ale to je nemožné. Verte mu, naozaj je to možné. Keby ste mohli hovoriť s akýmkoľvek géniom 20. storočia, živým alebo mŕtvým, koho by ste si vybrali? Asi živého. To je ale pekne škaredá nevesta. No dovoľte, to je moja dcéra. Prepáčte, nevedel som, že ste jej otec. No dovoľte, ja som jej matka. Koupil si ten chleba? Chleba, nákupy, to není chlapská práce. No, tak se slíkni a pojď dělat do ložnice chlapskou práci. Ježiši, ty vůbec nerozumíš srandě, dej mi tu tašku. Veľa opitých vodičov? Toľko, že som ich už do ryti prestal spisovať. Pijem s nimi, aby som stíhal. Pán vodič, pili ste niečo? Cítim alkohol. Pán policajt. Toto auto je tak zničené, že by som si bez alkoholu doň ani nesadol. Haló, policia? Áno, počúvam. Moji susedia predávajú trávu. Za koľko? 10 za gram. No, to je dobrá cena. V čom máte problém? Odsudzujem vás na 10 rokov odňatia slobody za falšovanie dokladov. Počkajte, vy ste mi nejaký povedomý, nepoznáme sa? Podobne ste si kúpili diplom. Daj, niečo ti poviem. Vidím, že nemáš ženu. Odkiaľ to viete? Lebo máš úplne zodraté čiary na dlani. Pán farár, spala som s chlapcom bez svadby 10-krát. Och, peklo, dcera moja, peklo. Nie, ale svrbelo, pán farár. Vieš, hľadám muža, ktorý mi v starobe podá pohár vína. Myslela si pohár vody? Takže to predsa len nie si ty. Často tu piješ? Od času do času. To znamená? Od času, keď otvoria, až do času, kým nezavrú. Kedy si mali všetci peniaze, ale nebolo čo kúpiť. Teraz je v obchodoch všetko, ale nikto si nemôže nič dovoliť. Takže sa v podstate nič nezmenilo. Ahoj Maruška, ako sa máš? Čože? Odkedy si mi dvaja tykáme? Aha, prepáčte, pani riaditeľka, ale zabudli ste si u mňa v aute nohavičky. Veríš tomu, že by kto robí 3000 krát za rok? A ty? Ty za nič nestojíš. Tak sa opýtaj toho býka, či to stále robí s tou istou kravou. Ty debil, čo si to urobil? Ten robot mal rúbať drevo a okopávať záhradu a ty si z neho urobil pálenicu. Ale pozri sa, ako pekne to kvapká. Čisté ako slza. Koľko? 50. Prečo tak draho? Pretože tu je zákaz zastavenia a státia. Prečo na mňa tak pozeráte? Vo vašich časoch tetovania neboli? Bolo všetko, miláčik. Žila som v Dubaji 30 rokov, len nerozumiem, prečo máš na krku napísané s prehltnutím 50 a 100 eur kompletka. Čo?
Prečo plačeš? Lebo vodič tohto kamiona sa ma spýtal, čo urobím za 50 eur. A ty čo na to? Povedala som, že všetko. A on mi dal lopatu a kázal odhadzovať sneh. Keď zomriem, chcel by som byť pochovaný s obručkou a tvojimi fotkami. To preto, lebo ma ľúbiš? Nie. Aby Boh vedel, že peklom som si už prešiel. Táto, dozvedela som sa, že ma manžel podvádza. Čo mám robiť? Počkaj, kým sa vráti mama. Ona má v týchto veciach viac skúseností. Prosím, fúknite. Dobre. Pane, čo to robíte? To je alkohol tester. Prepáčte, myslel som si, že je to ochutnávka domácej. Slečna, smiem prosiť o tanec? Aj vy si myslíte, že policajti sú hlúpi? To by som si nedovolila, ale viete, na hymnu som ešte nikdy netancovala. Musím sa ti s niečím priznať. Pred svadbou som chodil za prostitútkami do bordelu. Aha, tak preto som mala pocit, že som ťa už niekde videla. Pani, takže ako váš manžel zomrel? Zabili ho 3 muži. To nemyslíte vážne? Áno. Jim Beam, Jack Daniels a Captain Morgan. Slečna, otvorte mi. To som ja, ten, čo vám montuje žalúzie. Ako to? Veď ten už je tu. Veď som spadol, ty piča. Babičky, aký máte názor na dnešnú mladú generáciu? Viete, tí mladí dnes myslia len na sex. A koľko máte detí? 13. Aké máme dnes pekné počasie? Aj včera bolo pekné počasie. Nie? A čo myslíte, ako bude zajtra? Počúvaj, ty debil, ja som prostitútka, nie meteorologická stanica. Ahoj, nechceš niekdy zajít na rande? Ne, nechodím s nikým, kdo nemá aspoň BMW. Ahoj, dcerko, naskoč, dal som opraviť to okno, už ti nebude zima. Hovorí sa, že sa podobáš na otca. Je to pravda? Ak ide o to, že som neposlušný, neznesiteľný alkoholik a príživník, tak áno. Ale krásu mám po mame. Babka, aj ty cítiš pečený bôčik? Nie, to sa len potíš ty, moje malé prasiatko. No čo pán? Boh vám nedal vlasy? Dával mi ryšavé, ale odmietol som. Tak, to máme zjazdené gumy, nefunkčné predné svetlo a prasknutý nárazník. Celkom za 150 eur. To ako fakt? Tak sa do toho pustíte, v servise chceli 300. Zákazník pred vami zaplatil za vaše jedlo. To vážne? Chcete aj vy zaplatiť za človeka pred vami? A koľko je účet? 75 eur. Nechoď do toho kostola! Je to pasca! Čo to pozeráš? Video z našej svadby. To auto je pre vás ako stvorené, spotrebuje iba lyžicu benzínu na 100 kilometrov. Polievkovú alebo kávovú? Tá babka vám dala buchtu, aby ste nehľadovali a vy ste jej kameňom rozbili okno. To sa patrí? To nebol kameň, to bola tá buchta. Drahý, vieš, čo som zistila? Ty nemáš rád nikoho z mojej rodiny. Ale to nie je vôbec pravda. Napríklad mám oveľa radšej tvoju svokru ako moju. Ako mohol utiec odsúdený z celý číslo 213? Mal kľúč, pán riaditeľ. Kde ho ukradol? Neukradol, poctivo ho vyhral v kartách. Drahý, vieš, čo som zistila? Ty nemáš rád nikoho z mojej rodiny. Ale to nie je vôbec pravda. Napríklad mám oveľa radšej tvoju svokru ako moju. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.